Posledný predvianočný týždeň na obchodnej akadémii v Senici patril medzinárodnému programu Euroškola. Tento projekt je zameraný na intenzívne zapojenie mládeže do diskusie a života v krajinách Európskej únie. Vo vestibule školy sedí maskot a okolo neho je množstvo informácií o Európskej únii i o novozavedenej mene euro. Eurotýždeň začal v pondelok 15. decembra besedou študentov s pracovníkmi Európskej komisie Slovenskej republiky Andrejom Krchňavým, ktorého pozvala vedúca pobočky Europe Direct v Senici. Bol som sem pozvaný zo zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, aby som teda jednak priblížil našim mladým študentom, ktorí sú teda našou budúcnosťou v Európe, inštitúcie Európskej únie, trošku podnietil nejakú debatu o Európskej únii, spýtal sa na ich názor a trošku, čo je také pragmatickejšie, aby som predstavil možnosti pre našich absolventov našej strednej školy, možnosti uplatnenia v inštitúciách Európskej únie. Program vyvrcholil v utorok 16. decembra symbolickým otvorením eurozóny. Najprv študentka Petra Poláková priblížila projekt Euroškola a riaditeľka obchodnej akadémie Miroslava Príkopová prestrihla pásku a študentom zaželala veľa šťastia v eurozóne. Potom všetci prítomní študenti prešli do eurozóny, ktorú symbolizovali vlajky členských štátov. Projekt pokračoval až do konca týždňa. Pre študentov bola pripravená súťaž Expert, minitest i beseda s vedúcou pobočky Europe Direct Ivonou Klimentovou. Zaujímavou aktivitou bola i pozvánka do krajiny Európskej únie, ktorú si študenti vytvorili priamo v triede. Koordinátorkou súťaží a aktivít zameraných na Európsku úniu je učiteľka Viera Medňanská. Cieľom projektu a súťaže Euroškola je návšteva Európskeho parlamentu v Štrasburgu a možnosť rokovania v budove Európskeho parlamentu ako ozajstní europoslanci. V deň otvorenia eurozóny sa dvere školy otvorili i pre budúcich študentov a ich rodičov. Na obchodnej akadémii sa konal deň otvorených dverí, v rámci ktorého bola pripravená pre návštevníkov prehliadka školy, jazykových i počítačových učební, ktorá vyvrcholila prezentáciou o činnosti a zameraní školy. V tom istom čase sa v nedalekej prístavbe obchodnej akadémie konal tradičný veľtrh cvičných alebo fiktívnych firiem. Veľtrh ako každý rok otvorila riaditeľka školy a študentom zaželala veľa úspešne uzavretých obchodov a zmluv. Tento rok sa veľtrhu zúčastnilo 14 cvičných firiem, ktoré aj pomocou prezentácie mohli predstaviť svoje firmy a produkty. Študenti ponúkali zapožičanie svadobných šiat, predaj kozmetiky či prenájom nehnuteľností. Boli tu i firmy, ktoré ponúkali oblečenie. Naša firma sa zaoberá predajom odevov a doplnkov. Teraz sme sa zamerali na značku Ed Hardy. Je to taká dosť extravagantná móda, ale nám sa to páči. Môžete vidieť náš sortiment, tu máme katalógy, tam je vlastne aj ukážka. Naša firma sa zaoberá predajom športových potrieb. Ak má zákazník záujem, tak mu aj ušijeme nejaký kostým na mieru. Športová firma Šumný Sport sa zaoberá predajom bordov, bicyklov a organizovaním športových akcií. A firma Akustik SRO. Naša firma sa zaoberá predajom hudobných nástrojov, hudobného príslušenstva a hudobnej literatúry. Prvé miesto na veľtrhu cvičných firiem získala fiktívna firma Merit, ktorá podnikala so svadobnými šatami.